Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden zámok, v ktorom býval kráľ. A ten bol lenivý, zlý a nikto ho nemal rád. Jedného dňa za ním prišiel pastier požiadať o kúsok poľa pre svoje ovečky. Kráľ sa mu len vysmial a poslal ho preč. Starý pastier sa nahneval a preklial ho slovami. Tak nech pre vás z pekla príde čert. Hneď ako vyriekol kliatbu, zo samého pekla sa na zemi zjavil čert. V tom istom kráľovstve žilo aj dievča. Veľmi škaredé a zlé. Všetci ju volali Kača. Práve v tento deň sedela Kača len tak pred domom a začula, že v dedine sa bude konať zábava. Celá vytešená vbehla do svojho domčeka a začala sa pripravovať. Keď prišla na zábavu, všetci sa krútili dookola a ona tam len sedela, do tanca ju nikto nepozval. V tej chvíli sa zadymilo, ako by sa otvorilo samotné peklo. Z ničoho nič sa objavil čert, všetkých vystrašil, len Kača bola šťastná, že ju niekto pozval do tanca. Tancovali spolu celú noc. Keď sa blížilo ráno, čert si spomenul, že prišiel niekoho vziať do pekla. Pozval teda Kaču. Ona celá šťastná vyskočila na čerta a leteli. Keď sa za nimi zatvorila pekelná brána, všetci ostali prekvapení, koho to ten čert doniesol. Sám Lucifer ho hnal z pekla von, aj s Kačou. Vraj, aby sa s touto ženskou do pekla nevracal. Unavený čert vzal Kaču a rozmýšľal, ako sa jej zbaví. V tom zbadal pastiera. Kači sa pastier vždy páčil a tak sa rýchlo pustila čerta a bežala za ním. Prefíkaný pastier ju chytil a sotil do vody. Prekvapená Kača sa začala topiť. Volala o pomoc, ale nikto jej nepomohol. Čert sľúbil pastierovi odmenu za jeho pomoc. Večer, keď prišiel pastier za kráľom a znovu ho požiadal o kúsok zeme pre svoje ovečky, kráľ sa mu znovu len vysmial a poslal ho preč. V tej chvíli začali byť hromy a blesky a pri kráľovi sa zrazu zjavil čert. Kráľ plakal, prosil a sľuboval, ale čert ho nepočúval. Vtedy sa nad ním zľutoval pastier a čerta krížikom odohnal preč. Kráľ bol pastierovi veľmi vďačný. Sľúbil mu, že sa zmení a odvtedy boli všetci v kráľovstve spokojní a šťastní.